video bude páčiť a môj kamarát hrá na druhom účte, on je ten zelený a ja som tento tu, skáčem teraz a pozdrav sa do videa. Čaute chalani. A dievčatá. Dobre, ideme na to, hráme Breaking In, no ideme do toho auta. Nie, tu. Poď, Dobre, ja už tu sedím. A ja čau. Dobre, odchádzame. Neodchádzame, to oni. Pozri, koľko miesta. Hej, come on, to má Star Wars merch. To komu to on? On jak sa môže postaviť? Má aj lekárničku, aj Star Wars. Či čo to je? Hej, už odchádzame. Tahá vodňana. Dobre. Ja odskočím. Nie, nerob. Nevadí, aj tak budem tam. Nebudeš. Budem. Aha, fakt, budeš tam, no. No, môžeme ísť na to. Hej, budeš tam, no. Už vidím. No, my sa tešíme na to. A snáď aj vy. A ideme na to. Gamo 2 tie karavany, či čo to je. Už tak teším veľmi. Pardon. Dobre, prepáčte už, že si tu grgol ten. Sebi. Mám jablko. Sebi. Dobre. To je ten kamarát môj. Jablko mám ďalšie. Peniaze mám ďalšie. Kde? No kde? On tu. Aha, fakt máš pravdu. A kde sú tie peniaze, alebo čo si to hovoril? Sladkosť. Nie na sladkosť. Dobre, nič, ja idem hore prehľadávať. Keď chceš, tak môže ísť so mnou. A ja si idem nájsť izbu, ja budem v modrom. A ja. Ja budem mať tu na kraji. Ja budem mať tu. Dobre, už sme si to zobrali. Už je to naše, už nám to nikto neukradne. Dobre, poď. Prehradám šuflíky. Dobre, to díky aj za radu a ja to skúsim. Nie, není tam nič. Nič. Dobre, skúsim nejaké dievčenskú izbu a potom zelené. No. Ja som v zelenom. Ja som vo dievčenskom kukíska. Mám peniaze. Ja viem to tam tak i náhodne celkom. Nič? Zatiaľ nemáme Máš tam nič. peniaze? Aha, ja viem už asi, kde sú peniaze. V zelenej som všetko prehľadal, je tu nič. Je tu veľká hovadina. Ale nehovor tak škaredo. Vážne. Ešte sa si hovoril, že tu je dačo. Bo som tam iba No nič. uvidíme dačo, čo tu bude a ideme dole sa pozrieť, čo sa tam bude diať. Ja už idem dole. A ja. Ty už si dole? Hej, sa pozriem do chladničky, ale tu nič neviem otvoriť. Ešte dačo v šope sa dá kúpiť, ale musím viac peniazy nájsť tu. A kde sa dá kúpiť čo? Tak tam je vonku to teraz obchod, ale ja zatiaľ hľadám peniaze. V dome. Kam, ale toto je riadne ťažké. Hej, však to je trocha také, no. Ešte tu, kým, počkaj, tu není nič zatiaľ. Sa pozriem aj tu. Aha, to sa nedá otvoriť. Kámo, poď za mnou. Kde? Už bude noc, už bude noc. Už bude noc, sa tak teším. Poďme hore sa skryť. Nie, to už musíme ísť spať, by sme vodrej. Hej, rýchlo, musíme už ísť rýchlo spať. Tu mám. Hej, ale nikto tu není s nami. Je jeden? Počkaj, prečo mám prst prsom? Tak, si dám. Kde si? Nikto tam není tu s nami. A to sa okolo... Jeden tu je s nami. Ale hej, ale není tu teraz. Ja viem, že tam má posteľ. Zober si pálku. Hej, ale kebyže tu oni... Ale to teraz nebudú... Teraz bude kľudná noc. Až na druhú noc tu budú tí zlí. Zlodeji. To je pizzár. Aj my na čo sme tu išli? Musí to takto zobrať. Mačka to zobere. Tak poďme rýchlo. Kým sa nám zatvoria dvere, už potom nemôžeme. A kde sú teraz všetci? V kuchyni, kde by boli? Jaj, pizza. Jam.
Ňam. Ty to teraz chceš jesť? Nie, potom, keď prídu tí zombici, či toto je. Hej, to sa nám zíde, lebo... Počkaj, ale tu malo byť niečo. Tam A ja to zjem, ja si to zjem. Pozri, čo som našiel. Musí byť nejaký kód. A už musíme ísť spať. Dobre, už mu fakt musíme. Rýchlo. Ja už som tu. Ja viem. Jedna typka tu je s nami, alebo niekto. Ale o chvíľu sa zatvárajú dvere, takže sme tu len dvaja. Počkaj, keď sa zatvoria tie dvere, budem ich to sledovať. A ja. Keď sa zatvoria. Ešte sú voľné. Tu jedna typka má ešte vojsť. Ideme kde inde, lebo tu nikto nevidno. Hej. Ja to správne. Daj skipni to. Dobre, nechceme nič kúkať, chceme spať. Nemusíme spať. Nepozerať. Počkaj, nejdeme za tými ostatnými? Ideme. Abo? Hej, poďme. Dole máme ísť po telku. Nemáme už ísť. Nikto tu není so mnou, ja idem. Kam išli všetci? Ja som dole. Kamo, ja som tak strašne bolím. Kde si? Ja som išiel tu, a ja neviem, kam mám ísť. Že ja až ku susedom nepôjdem. A tu nikto nie je, to zbytočne tu budem. Nie ideš ísť hore so mnou? Poďme už spať. Kde si? Aha, ty si tam. Jedna typka tu je s nami, ja som vedel. Zober si do ruky pálku. Dobre, ale teraz oni nebudú tu, či? Uvidíme, či tu budú. Tu. Áno, tu je, poď zabiť. Poď mlátiť ich. Poďte ich. Jem. Yes, máme ich. Ja sa najem. Poďme spať. Ja idem spať. Ja si dám jedno jablčko a druhé ja si som nechám. si dal jedno. A idem spať, poďte. Ty máš dve? Ja mám tiež dve. Takisto máme. Je konečne ráno. No, a ešte máme zase dvere. Tam sú to sa musíme zabarikatovať. Gadovať. Aby tu nevošli. Dobre, poď. Rýchlo to budeme barikadovať a musíme to vyhrať. Ja idem barikadovať záchod. Ja tú rúžovú izbu. Tam je nejaký typek vonku. Kde? Tak tam bol nejaký typek. Nefuj. Dobre. Ešte tú našu izbu musíme. Prečo si nenašu izbu? Lebo ja robím tú rúžovú. A na čo rúžovú? Najprv našu treba, aby to tu nám takto nedostal. Čauko. Čo? Ja robím rúžovú iba jednu. A ja, lebo oni tu majú otvorené okno. Nie, rozbité. No však. Ešte toto. Si. Dobre, ja zoberiem a ešte naše by trebalo celkom. Počkať. Ja idem naše robiť. Už naše netreba. Ale tu jedno rozbité. Ale to sa nedá. Či dá sa. Ešte viac to. Dobre, skús ty. Prečo máme tu notebook? Hej, tu je náš notebook. Som vyskočil. Minus 15. Čo minus 15? Háp. Musíme ísť dole teraz. Zoberiem si stáďal nejaké drevo a ideme dole. Však to aj dole sú dreva. Neviem, ale tom si len zobral, tak aby som... Kamo, však aj to tu je. Už aj tuto je. Však oni to stihli tu dole všetko, no. Ešte tu by som celkom dal, ale... Kamo, však to je ťažké. Ja mám 7 zo 10 dreva. Ja už nepotrebujem nič. No to už je všetko zabarikadované. A toto dvere? To nie, tam aj príde taký debil, čo nás chce zabiť, ale keď ho my zabijeme, tak to on umrie, my tam vojdeme a oni tam budú toto Ja už idem spať. Až 11. Nie, teraz bude telka. To uvidíme. Tu
Uvidíme, čo sa to bude diať. Zase pizza. Uvidíme, čo bude ďalej. Dobre, ideme. Počkáme si. My už musíme ísť spať. Jaj, ale rýchlo. Ja som sa tu... Nie je to telka? Nie, není telka. Nie. Poďme rýchlo už hore, bo sa zatvoria tam dvere. Takže poď. My sme inej výzbe. Hej, v tejto, ty si nepamätáš? Nie, ja som už v zelenej. Dobre, ja budem... Mne sa zatvorili dvere. Aj... Pozri. Počkaj, mňa tu napadol jeden. Vám tu prišli. Kiko, ja nemám žiadneho zombica, bo... Ja mám, kamo, oni nás tu fajčia. Ja som kúka. Vidíš? Kamo, ja som asi dohral hru, bo... Hej, kamo, poďte mi pomôcť, kamo, my tu sme A dvaja. ja sa bojím, že zomriem. Hej, nikto tu není, yes. Yes, ja som prežil. Prežil. Čo? Dobre, poďme. Počkaj, yes. Kamo, ja som bol tu, Kiko. Yes, kamo. Tam je čo hore? Čo? Ja som prežil, kamoško. Kamoško, tam čo je? Yes. Čau, tu som ja. Pozri, tam z hore. Čo tam je? Kamo, ideme tam? Počkaj, tu stoj. Počkaj, nie tu stoj. Oh my god. Čo? Musíme to... Oni nám tu prídu. Oni nám tu vojdu. Kúkaj, tam príde ten čarodej stamať. Viem. Tak bojím, kamo. Prečože to nezatvorili? Tam príde ten čarodej teraz. Vidím, že teraz prichádza. Ale nie. Neprichádza. Neprichádza, no. Nie, prichádza. Počkaj, tu sa môžeme... Nie, musíme sa dať, kde mu skryť. To asi pamätám, že to by som sa mohol skryť. Abo už príde sem. Tá typka! Hej, už ide, kamouško. Už ide, ja si to presuniem. Kameru. Počkaj, kde je kamo? Nechoďte, on tu táďal pôjde, tak kde? Ja viem, skade. No však. On stamať pôjde. Vidíš? Hej, ale kamo, choď pomaly, lebo nech nás tu... Kamo, Ja sa bojím, čo keď tu príde? Kamo, ešte tam včil, ale ja... Ja nie som včil. Ja sa bojím, nechoď vám. Nie, ja tu som. A ja. Ja by som to riskoval. Kamo. Nie, typka vyskočila. Nevadí. To je Dve vyskočili. $40. Ja mám 50. Super. Počkaj, ideme von? Nie. Ešte tu príde. Nevieme. Ešte tu príde. Tak ja sa tu skryjem. Počkaj, kamo, kde ste? Poďme von už, nie? Nie. Áno, poďme. Ty kokos! Tu je jeden! Hej, oni ma fajtia! Nie! Kamo, oni nás fajtia! Ja sa viem, ja mám jednu tajnú skryču. Tam bola taká tajná. Ty kokos! Kamo, však... Ja tu môžem ísť. Jo, ja mám fakt málo HP, šok. No, dúfam, nech sa vám toto video páčilo, lebo neprežili sme. Ale ja som prežil. No, ale prepáčte ľudia a čaute. Dúfam, nech sa vám toto video páčilo. A poprosím, aby ste dali odber a like. A tu prišiel aj náš druhý kamarát. A tu ten Sebi so mnou teraz natáčal. A ja ešte hrajem, lebo som nezabil sa. Som dobrý hacker. Dobre, čaute, dávajte odbery a lajky pre ďalšie videá. Čus.